Na cuketové placky budeš potrebovať 3 stredne veľké cukety, strúhanú mozzarellu, 3 vajíčka, soľ, čierne korenie, cesnak a grécky jogurt. Nezabudni ovsené vločky. Z vločiek som si urobila takúto múku. Cuketu si ošúpeš, potom si ju nastrúhaš na väčšom strúhadle. Asi na takéto kúsky. Rozbiješ si 3 vajíčka, pokojne môžeš dať 4 alebo 5 podľa chuti. Cuketu si osolíš, okoreníš. Do cukety prileješ rozbité vajíčka. Prisypeš mozzarellu, ja som dala pol balenia. Nasypeš si tam ovsenú múku. Ak zabudneš cuketu vyžmykať, tak prisypeš ešte jednu várku. Vznikne ti takáto úžasná hmota. Rozohreješ si dobre na panvici olej a už pekne vareškou tvaruješ úžasné chutné plácky do oleja. Ja som dala oliváč, viem, že je na studenú kuchyňu, ale iný som bohužiaľ nemala. A už sa len kocháš a tečú ti sliny. Placky si otáčaš aj s pomocou vidličky, aby si nemal z jednej dve. A znova sa kocháš. Na dressing potrebuješ cesnak, grécky jogurt, čierne korenie a soľ. Jogurt si dáš do nejakej misky. Ja som dala nakoniec 2. Okoreníš, osolíš, pretlačíš si cesnak podľa chuti. Ak si grambľavý ako ja, tak ti tam spadne nejaká súčiastka z lisu. A už tu mám krásnu placku. Napatláš si k nej dressing. A ideš na to, ideš jesť. Ešte sa trošku pokocháš. A mňam. Nezabudni ma sledovať pre viac receptov.